just wanting to kill a bad guy buys the beer. Ahoj, ahoj. Zdravím vás o Space Engineer. Toto už bude piaté pokračovanie. Au. No, skoci. No, takže chcel som pôvodne začať nahrávať neskôr, ale potrebujem železo. Tak som to naťažil. A došiel som k takému... Ups. Moment, to musíme troška usmerniť. Á, super. Dobre. Takže náš iný kopáč. Tentokrát už je to Mark 3. Keďže pribudol tu na bliká časovací blok. Hore pribudol počítač. A pribudli nám panely. To na jeden panel nám hovorí o energii. Ďalší panel je damage. Pozerám, že tam mám malé písmo. To ešte prestavím. A tretí panel hovorí o surovinách, ktoré sme vlastne vyťažili. No a prečo som to začal teraz nahrávať? Začal som nahrávať preto, lebo vlastne ako som modeloval toho kopáča, tak vlastne zdal som len kabínu a žiadne cargo. Čiže vlastne všetko sa bude ukladať do vrtákov a do kabíny a do konektoru. Takže som plný. Čiže 422,9 tón. Áno. 423 tón železa. Je maximum, čo odveziem. Nie, že by som neuvládal, ako loď stále vládze sa dvíhať. No ja to na ešte to LCD. CD. A to je damage. Tam som chcel zväčšiť to písmo na 1,5 stačí. Op, tak. Tak. Dobre. No. A teraz sa vlastne pokúsime. To, no už toto všetko som ja vyťažil. Uvidíte, keď príjem na základňu, že či už som niečo postavil. Priamo hore, dúfam. Tak, a som vonku. Skúsime. Mám sa porozprávať s kama. Nie. Vyrovnaj to. Uf. Če? Aha, to je zadná kamera. Hore. No, takže blbosti radšej nejdem robiť. Potrebujem to doviesť domov. Ideme základňu. Tak, zoberiem to takto. A je to tak. Ináč ako dizajnovo som na ňom nič neopravil, len som tam pridal tie monitory. Stále je to fešný kopáč. No, takže tam som dokončil ten tunel. Že vlastne to bude ten vjazd pre to nejaké naše lunárne vozidlo. A spojil som tento kontajner. To je potrubie až do vnútra do našej základne. Cez tú dieru, čo som nazval, že bude tam výťah. No ale ako tú váhu je cítiť. Teoreticky by som to už mohol tu napríklad nekniť, ale ešte stále tam nemám rafinérie. No a dnešnou úlohou bude spraviť nejaké to industriálnu zónu, aspoň tak načetnúť. Stoj.
Fú, tak ja som to rozflákal. No. A za kamerou som vytvoril ešte malé čudo. No, dúfam, že ma teraz trafí nejaký meteorit. No, keď musím uznať, že to je dosť veľké šťastie na to, koľko tu nám už popadalo meteoritov. Že zatiaľ ma trafí len jeden. A už možno tam vidíte nejaké malé oranžové čudo. Som tu na videl kusy lietať. Tak. No to ešte nie je taká správna. A zoberiem to takto odvonok. No a neviem, čo sa stalo buď s mojim počítačom alebo s updateom hry. Skrátka, mám malú pamäte. Mám 8 GB pamäte, ale je to stále málo. Takže momentálne fungujem na nejakých 30 FPS-iek a najbližšie s tým budem musieť niečo robiť, ale dosť často to seká. Au, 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 vyššie. Zakotviť, zapnúť baterky na dobíjanie, vypnúť trysky. No, a teraz mi už tu na... Ups. Zobrazí, že mám stone 422,9, čo som mal, a nikel. Ale 120 tom. A to mi ukazuje preto, lebo vlastne mám takto príkaz, takto LCD... CD, to sme inventory, inventory. Kopač. A tu nám mám inventory, hviezdička znamená, že všetky. A plus oreč znamená, že zobrazuje len orečka. Čiže vo všetkých inventároch všade mi vypíše, že koľko mám orečiek. Ako rudy. Power je klasika, len príkaz power a damage. Ač damage, damage. Tam má iba. Takže nič nie je pokazané aj na základni. Lebo keď som pripojený, prikonektnený, tak automaticky mi zistie poškodenie aj vlastne veľkého... však sa volá Atmosféry Glander? No. No ale poďme von. A tu je náš malá, taká naša malá zváračka. Prečo je to small grid? Taká naša malá zváračka. Ja som si ju urobil ako blueprint. Ale prečo sa... Teraz som si ju znovu pozváral. To je... Ja... Že by? Jasne, lebo ja som napríklad tam urobil konektor. Áno. Takže ešte raz to je... Mini sváračka. Čo názvu? Čo to je? Je to zo skupiny. Ja som... Pako. Som hľadal názov a to je... Mini svážeč a info, takže tak to prepíšeme, mini svážeč.
OK. No a ešte na jednu geniálnu vec som narazil. A vďaka Spec, alebo tak nejak sa volá Tipek, zo Španielska. Čiže sa točil Let's Play na Space Engineer. A minulé mi ukázal takú fintu, že Alt F10. Tam sú nejaké tie nastavenia. A dá sa to zapnúť Enable Creative Mode Tools. Čiže to keď zapnem, tak vôbec nemusím prechádzať, vypínať, zapínať hru v kreatíve. Normálne dám, no, teraz som pripojený. Sekundu, ešte to odpojím. Takže musím naprvo 7.8 Pčko. Čo robí srandu? Jaj. Čiže takto vlastne, keď budem odpojený, tak to stačí. A už dáme Ctrl C a presne tak ako v kreatíve dokážem kopírovať a vkladať. A keďže už to mám v schránke, tak dám už klasický F10 a už tu na vám mini svárečeč Replace with clipboard. Áno. A zase dám Alt F10 a vypnem. Sú tu ešte o mnoho viac vecí. On vlastne pomocou tohto nástroja hľadal odpalil výbušninu alebo zomrel. Skrátka zomrel a batoh padol do textúry. To pomocou tohto dokázal vojsť do textúry. A teraz to zruším a dokážem ovládať kameru okolo seba. A tuším, že som mal dokázať vbehnúť do textúry. Áno, som tam. Čiže tam vidno ten môj tunel a výťah. A to je to potrubie, čo som zváral. Takže tak. Ja zase tam Alt F10. A dám to volenie hráče a už to vypnem. Tak. Takže človek sa stále učí. Koľko mám vodíku? Vodík, 90, 100, dobre. Takže tohto pripojíme naspäť. Tak. 7. Aha, vlastne ako prišiel kopáč, tak vlastne ten vyžmykol všetku batériu. Dobre. Takže ideme spátky tu na lala. To funguje? Funguje. Tak to ešte predstavujem. Tam stále sa vyrábajú oceľové platy, stále je málo. Lebo železo inventár. To tu dáme rafku. No a tam sa spracoval nikel, ale nechce nikel. Chceme len železo. A ešte želu. Latina. Kopač kabína. Kopač konektor. A to je všetko. Aha, to tu je tiež plno. To nadám. Začal som si pomenovať inventáre. Kontajnery ako 1000. Normálne small cargo container, ale dal som 1001, 1002, že tu len zadám 100 a už mi tu vyhodí len kontajnery. Tak toto prehodím. Tu bolo odkiaľ skupač z konektoru z rafinérie ostáva 200 000 a z konektoru tuna a tuna tak. Čiže všetko už je vlastne tuna v landing v pristávacom module. Hotovo. Informácie. Atmospheric lander.
Dobre. Pristavací modulo. Pristavací, OK. Tak, a je to pristavací modul. A už sa nebudem pliesť, hotovo. No a tu mám ten panel energie, ako sme mali. Ale aké tu boli zmeny ešte? Takže... Bránu som dostával. Tuším bolo. No a naposledy, keď som zváral, tak nejak som sa obrátil, tak som to tu troška rozbil. No. Takže to budem musieť znova naplejsovať. Mám nejaké pri sebe. 1, 2, 3, 4, 5. To je biela farba. Ale nemám žiaden ocelový plat pri sebe. Ešte viem potrebovať ocelové platy a... A tu na ešte minul som neukázal. Tie majáky. To je... 5, 6. Pido. Spredu takisto. Takže máme majačky, ale svetlo úplne vypneme, nabíjame trosky slipnuté, tak. Ešte tak. A ja si zoberiem zo pár plátov oceľových. Strašne pomaly to vyrába. Či vlastne dneska takisto len nejak načrtnem rafky, assemblery a potom keď ťažím, doťažím, najprv to potrebujem zalepiť. Si železa, jasne. No, to je to sekanie, čo som spomínal, že... Jedno sekanie je, keď ukladá. S tým som sa už zmieril. A toto druhé je čo... Soplech. A to bola náhodou celkom sranda tu nám. Že vlastne ako ma som zvaral, som sa až obratil na bok, tak normálne som takto ľahol. Zvaračil na bok, buc, teraz obratiť sa, ani za toho sa. Ja som to takto pekne otočil a bokom som vyletel až von. No ako som vyletel von, tak som toto všetko obrusil, rozmlátil, zdeformoval. Čo to ešte to? No, zober to. Tieto. Tak, to je všetko. Cez kontrol. Au. Tak, to ešte dozváram. No vlastne, to nebudem stavať rafky. Aby som to nemal... Aby som to mal pod tým vlastne celé. Až v tejto polovičke by som chcel stavať. No a ešte vám ukážem to, ako som vlastne spravil to potrubie. Takže to na to končí. A tu na tesne, že vlastne takto popisne, že ako bude ten výťah. To vlastne môže byť presklené, ani nemusí to byť presklené, že pekne bude takto
potrubie až dole. A tu je ten vlastne priechod. Čo to je? To vyzerá ako... Rána po meteorite? Ale... Wow. Áno, aha. Urán. Normálne z vesmíru padol. Dobre. Takže, týmto tónom sa vlastne budem dostávať dovnútra nejakým tým posledným vozítkom alebo peši. To na bude brána pretlaková a nejaký ten viast. No a to, ako som hral, tak tento solár bude musieť presunúť tak, kde hore. Takže ideme v potrubie. Brzdi, brzdi, brzdi. No. No a ideme sem tak načetnúť tie veci, takže no, kam si to nahádžem? No, tu na treba. Takže čo budem stavať? Budem stavať bloky produkcie. Takže budem potrebať hrafku, oxygen, monter, projektor, nie. A potom budem potrebať nejaké tie transportné veci, ako je transporter, conveyor, konektor a samozrejme veľký kontajner. My sme žiadne troškári. La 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 la. Čo ešte? A tie veci všetkými. To je... Však sa tu volá. Taká sranda, do ktorej to všetko padá. A to na. Zberač. A toto tiež. Takže to boli nejaké tie. A potom ešte budem potrebať trubky. To si dám tu na tieto, nie. Tieto. Celkom sympatické. Takže. Takto. Takto. Polovično rovná, polovično zahnutá. A rovná bez predĺžovačka zakrutá. A zatiaľ asi všetko nejaké rozdvojky, zatiaľ nebudem robiť. Dobre. Takže začneme. Number one. Pravka. Ale... No, to mám... Svetlomodré budú zariadenia a to mám modré... Svetlo-oranžové budú zariadenia a tmavo-oranžové budú updaty, upgrady. Chcem to, že som takto bol vchod, takto to otočím a zavoravky je z vrchu a to nahneď od 1. Tak, zadu bude adaptér a ešte by som mohol prejsť, takže až tu, áno, adaptér. A chodníček. Čo vlastne? Ja si to celé posuniem až takto. Tak. Tak to nebol nejaký ten priestor na prechod. Toto ešte potom vybúram. A vlastne potom sa bude dotať takto pekne chodiť dookola výťahu. Takže jedna rovka,
druhá, tretia. Tak na začiatok 3 riadky stačia. No, čiže privedieme to do rafinérie, ale tu nadám kontajner 777. Tam by tiež kontajner dám čierne, šedé. Svetlšedá. Toto je celkom fajn. Takže... Haló. Tak. Začne mi to tam. Ako s týmito rafinériami začne byť nejaký problém, lebo aj predtým, keď som nastával, normálne som vbehol do nej. Aha. Ja mám, ale ne. Platy. Vnútorná. Wow. To sa vraj meteorický dažď. Takže čo potrebujem? Uran. Vnútorné platy, stovka stačí. Konstrukcie sú čier. Konstrukcie. Á, tu na, už mám. Tým pádom, už môžem? Môžem dať uran naspäť, dobre. To už to bol... Veľký kontajner. Chcem ho dať sem. Náhľad na dravku bude veľký kontajner. Mohli by byť aj dva. Nech mi je smutno. Tak. A fungovalo by to, že vlastne ruda sa privedie do kontajneru. Dravka, ako bude potrebovať, čo budem potrebovať, tak si potiahne. A hneď ako to bude hotové, tak si tu bude... Tu už jedno späť. Dokáže to? Dokáže. Ale... Nie som si istý. Čiže spravím... Koľko tu mi stačí na vrchu? Tre rady tam dám. Teoreticky áno. Aj keby som to mal spraviť, aj to spredu. Dobre, dám to na stĺpy, takže ešte tu potrebujem... Stĺp, stĺp, stĺp. Kto videl stĺp? Tu je. Tak. A to je... 1, 2, 4... Nie, keď sa... Keď tam hneď po 1, tak tu bude. To sme dajú sa 3. Že bude nižšie. 4... No, to vyšlo. Tento jeden teraz smaže. Sedem. Haló, šest. Teraz som prišiel na to, že to je zle.
Som za to narazil. Šup. No a sprejme to takto, že tu nadáme montérov. A ako som dal, tak zariadenia budú LEDO. Stato assemble ecco ci si tiene 1 2 3 4 5, cioè senza nebe upgrade che ulicka bude na 3 tu už viem, že podľa toho zvarača, že by som sa to zmestil potom s tým zvaračom dvoch nad seba. Takže to budú rafky, assemblery a tu bude cargo veľké. Našejme ďalej takto a máme zú farbu a na tomto bude šedý. Čiže ten bude šedý a tak. Tak, super. No a ešte teraz upgrady som si nahádzal. Takže upgrady efektív modul a produktív modul. Efektívne moduly dáme samozrejme na rafinérie. A tam sa takisto vrál, že to bude tmavo. No. Ako som vrál, problém s rafinériami. Tvária sa ako neviditeľné. A čo je ten vrch? Poďme. Toto hľadám, to bude fungovať. No, takže rafinérie už máme s efektívnymi modulmi. A by robili už vlastne... Na keď sa dajú všetky 4, tak vlastne koľko rudy dodám, toľko ingotu vyprodukuje. No a veď tu na dáme tieto moduly produktivita, keďže chcem, aby assemblery robili rýchlejšie. Zaplej som len túto stranu, aby som sa... Prečo to sú svetlé? Je to tmavá. Tak potom oka. Aby som sa dostal k assemblerom, tak pozerám a potom zase to naplej som tiež v týchto. No a tu na... Spravím takýto mechanizmus. Že potrubia budem robiť tieto sa keď sa tam došiel mi vodík
Zákon informace, kontrolovací vodík. Takže by som mohol urobiť také, že ako viac vetiev. Vlastne prvotná, napríklad zelená, už tam tu už mám zelené, bude s rudami. Generátor. Tento. Tak. Aký si prísad, keď už som tu. No, za tú dobu vyrobil 550. Ten je línej, ten je pomalý. Čiže aby som rýchlo pozvaral tieto tu. Ale keď viem, že napríklad... No, prečo neletím, keď mám... Že len na ravku potrebujem. No, to je to, čo som hovoril. Toto. 1100 platov. Musím tu stať tak, že 1100 platov. To je hneď 4,5 tisíca len tu na blbá. No ale, ideme k tomu. Takže. Zelená bude prijazd, čiže tam v zelenej vetve budú rudy. Potom druhá vetva bude žltá. OK. Žltá vetva budú ingoty. Takže to skúsim dať toto. Takto. A tu mu dám... Sem... Je otočený do hra? Nie. Ok, otočený. Takto. Tak. 9... Zasadám po trubie. A tu nadáme štvorku. Takto. Počkaj. Sorter. Zasnapuje potrubie. Trojka. Tak. A to bude konektor, ktorý bude nastavený na vyhadzovanie. Takto. Šeska. Tak. Čiže ako to bude fungovať. No to by som to mohol spojiť. A potom to vysvetlím. Takže z 4. Kódom. Za A. Štyri.
to už je. 1, 2, 3, áno. Ešte raz zakotám. Kam ideš? Tak. Nie. Optimalizáciu budem musieť niečo spraviť, lebo toto sekanie ma troška rozčuluje. Tak. A už to mám pekne prepojené. Čiže... dole zastaví kopáč, naplní tam ten kontajner, odtiaľ sa to vlastne vytiahne až sem. Do tohto kontajneru tu na rafinérie spracujú a tu na tento sortér bude vyťahovať všetky ingoty. A tu na ako bude konektor nastavená vyhadzovať, to bude vyhadzovať a tu na je zároveň zberač, ktorý to bude zberať. Čiže nebude spätný chod. Čiže toto budem vyplúvať, toto možno zasklím ešte, že by to bolo tak efektívnejšie, krajšie. V takom skleníku. No a tu vlastne sa ocitnú len ingoty, ktoré budú zásobovať assemblerov. No a tu by som spravil zase ďalšiu ličku a tu by mohlo byť áno, oxid generátor, trojka. No. Ale ten výnimočne by mohol byť nejaká pekná modrá. To brutálna tmová. Nebička. OK. Takže to bude upgrade 1, 2, 3 a tak. To je teda ten upgrade 2, 3. Dobre. A dám dve na seba? Nie, tu nadám. Tu nadám. Oxid tank. A hydro tank. To už máte 4 na výšku. No a to nadám. No ja som to opačne zapojil. Takže tak, on to musí smerovať do boku. Tu tady má naspäť nejaký nápis. Nemá.
tieto. A tu som zase popýtal tie počty, takže upgrade 1, 2, 3, ulička. Tak. Ešte takto. To nadáme. 3. Tak. Na to dáme. Kyslíkové zásobníky. Tento otočím takto. A tyto ostatné otočím. Tak. Super. No a to nadáme. Zase veľký kontajner. Sedem. Samozrejme také z tej farby. Tak. Zadáme dva kontajnery. No vlastne teoreticky som... Ja nemohu už. Môže to posunúť. No. A keďže toto už bude posledná vetva, tak to nadáme ešte takto z boku. A ten bude zasa modrý. Tak. A z boku bude toto. Hydrogen. Dáme na stupy radšej. A stopkáme. No, už je. Takže tak na stupe bude vodíkový tank. Aby sme netrškárili, tak tam to rovno dva. Tak. A zase tie stopy. Tu je celkom tak zaplnená. No. A to spravíme takisto, ale toto bude vetva. Fialová. Že fialová vetva bude prepojenie medzi assemblermi a vyplývanie vlastne komponentov. Štúka to hora. Tu nadáme lievik. Sami sme si ani jeden. 9. Mhm.
6. A to na to bude o jedno kratšie, takže sorter. A rovno hneď korienko. Z kontejner. Tak. Hezky. No, takže naša industriálna zóna bude takto nejak vyzerať. A potom vlastne odtiaľ to by som už napájal trubku. Nejakú červenú. Áno, červená bude. Ups, pečka. Červená, jasne červená trubka bude. Výstup. A to potom by som rozviedol. Vyšla sem. Všade. Všade vyšla. Takže do hora. Stropom to vies? Áno. Stropom. Toto zmaňujem. Budú cez podlahu. Ešte raz. Trubka. Tak. Už je to nad branou? Už som nad branou? Áno, už som nad prvnou branou. Takže prívod, spracovanie rudy, spracovanie z ingotov na súčiastky a tu na vlastne, samozrejme cez každý sorter budem, či cez každý sorter musím nastaviť, aby tento prepúšťal ingoty a ľad a tento súčiastky a ľad a urán. A odtiaľ to si tu už potiahnem do elektrárne. Elektráreň. Áno. Tu na v tomto rohu urobím elektráreň. To je nápad. Tu na bude elektráreň. Fajn. Vlastne by som mal dať jednu jedinú rafku, čiste len pre reaktory, že vlastne len tá jedna bude spracovať stále furt uran. A uran sa dosť pomaličky spracová. Dobre, no. Aj keď to na teoreticky mohli byť dva tanky, ale nie, to je fajn. Tu sa prepchám. Dobre, takže to je bolo pre dnešok všetko. Spravili sme industriálnu zónu. Ukázal som vám malú mini zváračku. Svieti. No, tam dám, dám. No, mesiace. Dobre. Takže ja sa teším. Zase na ďalšie stretnutie. Medzi tým naťažím rudu, porobím tam tie rafky, assemblery. Aspoň to prvé, tú prvú radu. Vlastne som to nadimenzoval tak, že vlastne ten tunel bude môcť zaraziť ďalej a vlastne pokračovať ďalšia ravka, ďalší assembler, ďalší oxygenerátor, ďalšie skladiska, až pokiaľ nevidíme z druhej strany. Dobre, takže pre dnešok to by bolo všetko.
Takže takto. Ahoj, ahoj, lajkujte, zdieľajte, komentujte, tak čau.